Vítame vás pri ďalšej časti seriálu Ako umrieť v prírode. Nachádzame sa práve v Bažinách, v ideálnom teréne pre cestné bicykle. V dnešnej časti uvidíte, čo si so sebou vziať, ako si zadovážiť vodu, jedlo, prístrešok a oheň. Okrem toho vás čaká aj diel o tom, ako prežiť v noci a špeciálna bonusová časť. Sám seba som sa sem teda zostať nechcel, ale tak stalo sa, tak ako sa tak pozerám po okolí, tak predpokladám, že sa nachádzam v Bažinách. Na bicykli v Bažinách. Tak, poďme sa teda pozrieť, čo som si so sebou zobral. No, čo tu so sebou máme? Takže, hrebeň, samozrejme, najpodstatnejšia vec, ktorú to potrebujete, lístky na autobus, ale... Prčí, četky sú použité. Kurni, jak pôjdem na autobus? Nožničky, hreben, samozrejme, však keby som mal dlhé vlasy, čo by som to robil? Balón. Dobre, to mi pomôže určite. Kalkulačka, samozrejme, to je taká nepodstatná vec, ako vidíte potom v budúcnosti, že sa mi naozaj zíde. Servítky, lepiaca páska. No a samozrejme knihu. Knihu potrebujete v každej divočine, ale tá, ktorú som si chcel zobrať so sebou, sa volá Ako umrieť v prírode a samozrejme bola veľmi veľká a tak som si ju napálil na DVDčko. A aby som nezabudol, čo sa na tom DVDčku nachádza, tak to mám na druhej strane popísané. Lebo je tam naozaj strašne veľa častí proste. No a ďalej... Ďalej poďte sa pozrieť ešte, čo som si zobral. Číslo na preteky. Krytku na hlavu, uhorky a šrobovák. To sú typické lesy pre ninjov. Životy dokážu skákať zo stroma na strom. Dokážu zabiť človeka bez toho, aby si to všimol. Sú dokonalí zabijáci. Dokážeme sa skrývať. Daj si na mňa pozor. Som tvoj tieň. No, žijú tu ninjovia. Aspoň si to myslím, akože to je také teoretická možnosť, že by to bolo možné. A je tu ale také absolútne ticho. Normálne krásne ticho. Rozjadím sa. To je môj odborník. Už zase! A do... V oblasti s vysokou koncentráciou ninjodomorodcov je potrebné udržiavať absolútne ticho. Aj na základe daného predpokladu je vysoká pravdepodobnosť, že vašu prítomnosť zaregistrujú. Stalo sa. Ako som už spomínal, v týchto lesoch sú ninjovia, ale ja som ani skvele pripravený. Žiadna situácia ma nedokáže prekvapiť. Počkaj chvíľku, počkaj, najprv sa ukloníme, áno. Tak. Everybody was kung fu. They fought with expert timing. There were funky China men from funky Chinatown. They were chopping them up. Nebojte sa, vrátim ho. V prvej časti si vysvetlím.
vysvetlíme, ako sa dá v týchto bažinách získať voda. Keďže je tu veľa vody v týchto bažinách, ale nie je pitná, potrebujeme získať iným spôsobom. Dá sa to napríklad zo suchého lístia, ale je to veľmi nebezpečný spôsob. Potrebujeme nájsť nejaký pohárik a keďže náhodou sa tu nejaký toť bála na zemi, tak použijeme ten. Naberieme si suché lístie do rúk. Áno. Poriadne ho si tu pripravíme nad pohárik. A teraz začíname stláčať. A tlačíme a tlačíme. Silno, veľmi silno tlačíme. Tlačíme silno. Ešte silnejšie. Áno. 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 Ešte tam čosi je. Ešte niečo tam je. Áno, ešte tam čosi je. Ešte tam čosi je. Dobre, dobre. Tak. Paráda. Oj. Teraz je práve ten nebezpečná časť, keďže to listie má absolútne nulovú energiu. Tým pádom nemá vôbec nič, je úplne ešte suchšie ako ho predtým. Čak som ešte ale nejakú vodu. Tak ho musí strašne pevne držať v rukách. Potom ho musíte ďaleko od seba odhodiť, pretože... Odborník na jedlo vám teraz ukáže, ako sa dá prežiť v bažine len s jedným kuchynským nožom. Nachádzame sa v bažinách. Potrebujeme nájsť nejaký nástroj, ktorým ulovíme zver. Vyrobíme, napríklad máme veľkú širokú škálu, tak napríklad vyrobíme, vidím tu tie dreva, spravíme si luk. Potrebujeme nejaký konár, tak nechce sa mi rezať, tak nájdeme nejaký na zemi. Tento, pozrite, ešte je správne ohnutý. Aha, keď ho ohnem, tak sa zlomí. Tak, nejaký iný teda? Napríklad tento. Ten sa mi zlomil na tie polovičky. Skúsime tento. O, ten drží. Tak, budem musieť sa nažiahnuť nejakému stromčeku a odrezať, našvácať pár konárov. Poďme na to. Nejaký takýto dlhý konárišťo, aby tie nemal z konáru! Ten predošlý bol príliš ťažký, tak musíme nájsť nejaký tenší. A zobral som si na to taký menší nožíček kuchynský. To bude nám stačiť. Takže nájdeme konár, tento sa mi celkom páči. Takto ohneme. A sekneme. A ideme vyrábať luk z neho. Otrháme všetky konáre, pekne. Pozor, aby ste sa neporezali. No potom to krváca a neviem, či by ste sa niekde tu dovolovali 112. To by nám stačilo. Čo sa mi to zotrie. A teraz, keď už máme konár, dobre ohybný. To bude stačiť. Tak musíme nájsť nejaký špagát na to, nejakú lianu. Poďme nájsť teda lianu. Potrebujeme ešte nejaké liany, alebo lano, alebo niečo, čo sa tomu veľmi blízko podobá. Poobzeráme sa po lese a tam niečo vidíme. Poďme sa na to pozrieť. To bude určite presne to, čo hľadá. No, pozrite. Teraz nohy vlastne nebudeme potrebať. Pozrite, presne takéto niečo. To je úplne pevné liana, jak hovado. A, potiahli sme. Teraz namotáme a môžeme ísť. Spraviť si luk. To bude presne také správne lano. Už mám všetko nachystané, pekne toť položené. Tam máme drevo, tam máme lano. A teraz to dáme všetko dokopy. Spravíme si uzlík. Máme luk. Už len nám chýbajú šípy. A môžeme si tinkať. Bing, bing, bing. Ideme na šípy.
prvá čípy. Á, to by sa nejaké. Super, ešte aj noži gratis. No, super, mám všetko. Ešte by som potreboval nejaký dopravný prostriedok. Čo by som tak potreboval? Nazda, kolego, aj ty si tu? Čau, kolega, nepotrebuješ bicykel? Áno, potrebujem bicykel. Ja mám teraz práve také iné starosti. Tak tu máš bicykel, čau. Dobre, dík. Idem. Pome, tak pome na ten lov. Hľadáme nejaký zver na ulovenie. Hľadáme. A hene stopa. Prasa obyčajné, v latinčine polystyrenu z polystyrenu. Ono tu niekde na blízku bude. Pozeráme sa. A tam je. Videli ste to? Ja som to prasa ulovil. Pozrite na ten ulovok. A kde je ten ulovok? Kto mi ho? Kde? Pozrite, aké papaničko som si nalovil. Ale škoda len toho prasaťa, že mi ho niekto šlohol. Tak si ideme ich navariť teda. Kde ich mám? To není fér. Kurník, ja sa na to vykašlem. Videli ste to? To kto bol? On mi bere? To není možné! Hej, nebej mi, mal kameramana! On nám obral kameru! Za ním! Pozri, kamera mu padla! Pozri, je v pohode? Nezmysel. Je v pohode, ká kamera? Nezmysel. Myslím, že to nahráva dobre. A kde zmizol? Kde je? To som ja. Počúvaj, zobrali nám bicykel. Nie! Počúvko? Môžem sa blížiť. Tam je to. Je to medec. Nie je to človek. Kľudne, polož to. Haló, zase. Hovoríte po slovensky, haló? Pozor. Haló, hovoríte po slovensky? Speak you English? Sprechen Sie Deutsch? Poznáš ešte nejaký iný jazyk? Neviem, kameraman. Balko Bino, ty vieš kam? Čo? Kde to som? Haló, hovorí po slovensky. Hovorí po slovensky. Jak si sa sem dostal? Kto ste? Ja som... No, špecialista na orientáciu. Áno? A vy ste sa akože stratili? Áno, ja som sa stratil. Ja som viedol jednu skupinku ľudí a si som sa stratil. Pust. A kde je tá skupinka ľudí? No to keby som vedel. Ja ich hľadám. Aha. A ja, že ste to vy. No určite no, nie. My to speciálne robíme, ukazujeme ľuďom, ako umrieť v prírode. Ako umrieť v prírode, no. A inak, ja som Martin. Ja som Tomáš, teším ma. Oni na prežití a ja som špecialista na jedlo. To je Luboš. Ja som Luboš. Tomáš. No mali by sme ísť Zuzá Bolečka, ja si nás smievať. Chceli sme ísť spraviť priestor, čo chceš nám pomôcť? Samozrejme. Tak dobre, poďme. Tak poď. A prečo máš ten plášť? No. Postaviť nejaký ten príbytok. Hej, už sa pomaly nám spieva. Mali by sme to niekde postaviť. Poďme taký... si špecialista na orientáciu, ty nám poradíš, kde to postavíme. No, viete čo? Možno aj tu. Alebo tu? Nie, toto je dobré miestečko, poďme, tu by sa to dalo spraviť. Áno, počkaj, ja tam nemám ten meter, premerám to. A kočami. Dobrá výška. Správne. Dobre. Tuto to postavíme teda. Ideme si teda po dreva. Poďme na to. Záberu. You
climb a tree. Shake a shake a sugar, but you'll never shake me. No siree. I'm gonna stick like glue. Stick because I'm stuck on you. I'm gonna run my fingers through your long black hair. Squeeze you tighter than a grizzly bear. Yes, sirree, I'm gonna stick like glue. Stick because I'm stuck on you. Hide in the kitchen, hide in the hall. Ain't gonna do you no good at all. Cause once I catch you and the kissing starts, a team of wild horses couldn't tear it apart. I'm gonna take a tiger from his daddy's side. That's how a love is gonna keep us tied. Oh yeah. I'm gonna stick like glue. Stick because I'm stuck on you. Hide in the kitchen, hide in the hall. I ain't gonna do you no good at all. Cause once I catch you and the kissing starts, a team of wild horses couldn't tear us apart. I gotta take a tiger from his daddy's side. That's how my love is gonna keep us tied. Yes, sirree. I'm gonna stick like glue. Yeah, yeah, because I'm stuck on you. I'm gonna stick like glue. Yeah, yeah, because I'm stuck on you. I'm gonna stick like glue. Yeah, yeah, because I'm stuck on you. Krásny príspevok sme si postavili, však určite nás musí ochrániť. Počúvaj ma, nevieš, kde je Luboš? Ja som ho videl ísť s tým smerom a spietal bola čo za jedlo. Lebo ma napadá, že ešte oheň nám bude vlastne chýbať. Inak počúvaj, prečo máš ten plášť? To čo je? Ja neviem. Čo? Prečo to padlo? Mám šajnu. Ten nosný konár tam Luboš určite nedal. Luboš! Luboš! Zmizol. Budeme to musieť poriadne postaviť ako hlap. Pozri, ale hovoril, že už ten nosný konárik. Aha, nosný konár. On ho tu nechal na zemi. A sme to hovorili, že ho má dať tam. Ale ja to nechápem, to je... Tak, postavili sme si ten prístrešok, konečne už druhý raz, dúfam, že už vydrží. No, a teraz ešte vlastne, keďže sa nachádzame v tých močiaroch, tak aby sme sa ochránili od nejakej tej divokej zvery a podobne, tak tam rozložím túto deku na zem. Á, dokonalý prístrešok, chávaní. Super, super. Krásne to je. Zotmelo sa a Martin sa rozhodol založiť oheň. Preto išiel do lesa nájsť nejaký priestor, kde sa mu to podarí. Potrebujeme založiť oheň. Ale akým spôsobom? Práve som sa ocitol v takej náhodnej jaskyni, ktorú som našiel len tak náhodne v lese. A tak sa poďme poobzerať, ako to vypadá. A pozrite sa. Tie nákresy sú niekoľko miliónov rokov staré. A možno, že ich si nikdy v živote nevidel, iba tí, čo ich nakreslí. Viete, aké to môže byť parádne? Rozumiem to. Niekoľko miliónov rokov, rozumiete to?
posledných 5 zapálok. Uf, tak aby sa mi to pozrel, nazbíral som si tu nejakú kopku dreva. Tak poďme na to. Drevo mu zmizlo. Musel si ho ísť teda znovu nazbierať. To prčí, zlomila sa mi. Už mám len jednu. Kurni, posledná zápaka, posledná moja záchrana. Dúfam, že to drevo, čo som si znova chystal, tak je dobre. Lebo to pred tým neviem, kde zmizlo. Poď. Áno. Hovor. Oh. Sa mi príliš nepodarilo, radšej som sa vrátil. Konečne sme to postavili, ten prístrešok. No, jak je nám tu fakt, že dobre. Teda máš na tie komáre, počúvaj. No, trošku je tu. Máš, nevieš, čo s nimi spraviť? Čo? Čakujete? A, viem. Čo? Ja mám sa poriadne zahrať. Aha. To som ti ide zahrať? Viete čo, ešte ja mám jeden lepší nápad. Musíme zažnúť tu. Aby áno, aby ich odpudili. A svetlo ich odháňa. Oni sa boja svetla. Najlepšie na komáre je svetlo. No. Čiže idem niečo nájsť, aby sme zasvietili. Počkaj. Tu mám, to mi dáš, že... Hop. Káš? Káj. Viem. Dal. A? Tak idem zažnúť pred náš barák, aby sme všetky odhanili. Má zapne nočné videnie. Dobre, áno. Tak takto sme stanujeme v úplnej tme. Počujete tiež aké zvuky? Čo to sa zvuky? Kde čo bolo? Ty vole, čo to bolo? Čo to bolo za zvuk? Znova! Počuli ste to? Akože chalani, neberte to tak, ale ja sa k vám trošku pritlačím. Ja sa začínam fakt, že bať. Môžeš, kľudne. Ale ja si dám asi radšej prášky na spanie. Náhodou sa dostal jeden prášok na spanie do krabičky s adrenalínom.
For you.